Tam, kde klasické tlačiarne končia, nastupuje sieťotlač. Aj takto by sa dala popísať technika tlače, s ktorou sa v dnešnej dobe človek stretáva dennodenne. Odborníci nielen zo Slovenska sa mohli so svojimi získanými poznatkami z oblasti sieťotlače podeliť na 3. odbornom seminári s Billom, ktorý sa konal práve v Piešťanoch. Po priaznivej odozve v minulom roku usporiadal sieťotlačový zväz Slovenskej republiky v spolupráci so Sítotiskovým zväzom Česká republika a podporou projektovej komisie FESPA tretí ročník dvojdňového seminára, ktorý sa už tradične uskutočnil v penzióne Zachej. Je to odborný seminár, ktorý priblíži najnovšie informácie, odborné informácie z oblasti technológie tlače, ale aj ekonomické otázky, organizačné otázky. Dáva priestor na stretávku ľudí, aby sa ľudia mohli stretnúť, vymeniť si informácie, porozprávať a riešiť svoje problémy, nadviazať nové kontakty. Sieťotlač je jedna z najstarších tlačových technológií, ktorá nám umožňuje potláčať rôzne materiály. Na odborný seminár prijal už po tretíkrát pozvanie aj hlavný prednášateľ, ktorého meno podujatie nesie, odborník Bill Appleton z Anglicka. Ten prezentoval široké spektrum zaujímavých a pre sieťotlačiarov veľmi dôležitých technologických tém. Na Slovensko sa každý rok rád vracia. Na Slovensko chodím veľmi rád. Ľudia sú tu veľmi milí a mám tu aj veľa priateľov. Je to pre mňa veľká podsta, že tu môžem organizovať prezentácie a myslím si, že sieťotlač na Slovensku sa rozvíja veľmi dobre a má pred sebou ešte veľkú budúcnosť. O hlavných aktivitách Európskej federácie sieťotlačových zväzov FESPA a o pripravených projektoch informoval jej zástupca Chris Smith. Zdôraznil, že jednou z prvoradých úloh komisie je pomáhať národným sieťotlačovým zväzom v ich aktivitách. FESPA je veľmi rada, že môže venovať veľa finančných prostriedkov a podporovať rôzne členské organizácie. Od roku 2004 sme na rôzne projekty národných zväzov a združení venovali takmer 750 miliónov eur. Seminára sa v princípe mohol zúčastniť každý, koho daná problematika a technika zaujíma. Zaujímavé ma hostia, sú veľmi zaujímaví a stretnutie s kolegami tlačiarmi tiež je to dneskajšom zaneprázdnosti, človek si musí nájsť čas a sa stretnúť s kolegami tlačiarmi a tak. Zúčastňujeme sa pravidelne týchto seminárov, tak je to ľudia posedia, porozprávajú sa, urobia sa nejaké nové kontakty. Na budúci rok pri príležitosti 15. výročia Zväzu sieťotlačiarov organizátori plánujú seminár vo veľkom štýle. K súčasným aktivitám zväzu patrí aj projekt Workshopy určený pre Strednú umeleckú školu v Trenčíne, ktorý umožní prístup k novým technológiám a dá priestor mladým talentom podieľať sa na tvorbe umeleckého sérigrafického návrhu. Katarína Švábová, Televízia Karpaty.